Ten poklad do diaľky, z jednej strany mesto, z druhej strany hory, ktoré dookola, dokonca Košovú holu v diaľke vidím. Sa prejdem mestom a z každej tretej terasy mi zakýve niekto, lebo tu každého pozná v tých Košiciach, aj to sa mi páči. Nie je to ani veľké, ani malé, ani vysoké, ani nízke, ani široké, ani úzke. Je to práve akurát. Tak veľmi radi s rodinou chodievame aj na bicykloch, ale aj pešo hore po tých chodničkoch na Bankov a tam proste po tých lesoch, tam je to také krásne. V jednom meste je akoby iné také malé štáty, tie sídliska, to sa mi páči. Je to mesto tak, jak sme sa niekedy učili križovatka cez sever, juh, východ, západ, že tu rôzne národnosti sa stretávali a ďalej stretávajú, že plní tú funkciu. Presne viem, kde mám ísť na dom zakrúžiť, aby som urobila prelet ponad svoj dom. Dokonca aj mamka, keď mi kýve aj so psom, tak to vidno z hora na dvore. Kde si v tom veľkom globuse sveta, v tých Brazíliách, Mexikách, Afrike, stále to srdce, kde si, tu bola tá moja poštová 16 a to staré mesto a tá hlavná a to centrum a tu sa vrátiť. To bol taký bod krásny, kde sa stále budem chcieť vrácať, aj sa vrátim a verím, že tu je to moje srdce, kde chcem ostať. Toto je žijúca história, tak ako je opera žijúca história, tak ako je divadlo žijúca história, tak ako je oprava chrámu žijúca história, tak ako je duch Košic žijúca história. Genius loci je v nejakom meste, alebo nie je. A tu je.